Príjemný dobrý deň. Tak myslím, že sme videli zaujímavý zápas. Snažili sme sa ostať verní svojmu štýlu hry, ktorý nás zdobil celú sezónu. Aj keď si myslím, že trošku taký dôraz a agresivita nám dnes zobrali víťazstvo, pretože sme vždy dobiehali vlastne jednogólový náskok toho supera. Na konci zápasu si myslím, že sa to snažili obidve mužstva strhnúť na svoju stranu a tak sme videli remis. Tak ja myslím, že na nejakú takú hlbšiu analýzu toho celého ročníka bude vlastne čas na najbližšie dni, ale keby som to tak nejako v globále zhodnotil, tak si myslím, že keď to zoberieme po nejakej hernej stránke, tak si myslím, že celú tú sezónu sme boli nejaký verní tomu svojmu štýlu, ktorý nás, dá sa povedať, od toho prvého kola zdobil. Čo sa týka nejakých výsledkov, tak si myslím, že začali sme vynikajúco, potom sa nám nedarilo viac menej zlomiť niektoré tie remizové zápasy a niektoré tie zápasy, ktoré sme prehrali v takej tej strednej časti. Dá sa povedať, že nás delil gól alebo bod do toho, aby sme boli v prvej šestke. A myslím si, že znova ten záver sezóny bol, čo sa týka bodovo, si myslím, že je fajn. Čo sa týka nejakých individuálnych výkonov hráčov, tak si myslím, že väčšia časť tých hráčov robila progres. Niektorí menší, niektorí väčší. Dnes sme mali, dá sa povedať, že počas prvého pol roka troch reprezentantov. Dnes máme dvoch reprezentantov, ktorí majú šancu zabojovať o európsky šampionát. Ja verím tomu, že pri troche šťastia a pri tom, ak ostanú zdraví, majú šancu sa zúčastniť vlastne toho európskeho šampionátu. A ja by som taktiež chcel z tohto miesta poďakovať hráčom, realizačnému týmu vlastne za ten celý ročník a chcel by som popriať zlatým Moravčanom čo najskôrší návrat do najvyššej súťaže.